Pri príležitosti Dňa veteránov, ktorý si aj v Trenčianskych Tepliciach každoročne pripomíname 11. novembra, navštívila naše mesto delegácia americkej ambasády, ktorú viedol zástupca veľvyslanca Spojených štátov amerických na Slovensku Norman Thatcher Sharp. Členmi delegácie boli podplukovník Matthew Atkins, pridelenec Ministerstva obrany Spojených štátov amerických, a pracovníci úradu pridelenca obrany rodmajster Andrew McPherson a Roman Moravčík. Vzácnych hostí prijal na pôde mestského úradu primátor mesta Štefan Škultéty. Prijatia sa zúčastnil aj predseda základnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov Karol Glamoš, členovia tejto organizácie Mária Laufová a Viktor Sedlák, a predseda oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov Ján Holička. Hostia z amerického veľvyslanectva si potom prezreli výstavu, ktorá dokumentuje odbojovú činnosť v Trenčianskych Tepliciach počas druhej svetovej vojny, ktoré zohrali v tomto období nezanedbateľnú úlohu. Pri príležitosti 70. výročia Slovenského národného povstania vydala miestna akčná skupina mikroregiónu Teplička biltén pod názvom Odbojová činnosť v Trenčianskych Tepliciach v období druhej svetovej vojny. Jeho zostavovateľom je pán Karol Glamoš a tieto fakty sú vystavené aj na paneloch v priestoroch mestského úradu. Potom sa uskutočnil slávnostný akt kladenia vencov pri pamätníku amerických letcov v Kamenickej doline. Delegácia amerického veľvyslanectva na Slovensku spolu so zástupcami nášho mesta si uctili pamiatku desiatnika amerického letectva Rolanda Morina, ktorý na tomto mieste zahynul 17. decembra 1944. Ako vnímate, že tu máme takýto pamätník americkému letcovi? Ďakujem vám veľmi pekne za príležitosť prísť dnes. Ja som veľmi rád, veľmi hrdý, že naši slovenskí spojenci zachovávajú ten hrob tu, pretože ten pamätník je pre nás veľmi dôležitý. Som veľmi rád, že môžem prísť dnes aj presne na Deň amerických veteránov. Som veľmi vďačný primátorovi mesta Trenčianske Teplice za spoluprácu. My sme teraz urobili nejakú tradíciu, že každý rok prichádzame sem spolu a skúsame zachovať ten pamäť, aby sme nezabudli obete, ktorí prišli pred nami, urobili na slobodu, na demokraciu a tak ďalej. V Spojených štátoch amerických sa oslavuje tento sviatok. Je to tam štátny sviatok? Dnes je presne dnes je ten štátny sviatok v Amerike, náš deň veteránov, amerických veteránov. Navštívili ste niekde na Slovensku podobný pamätník? Ja som bol počas leta v Bardejove, kde ja som pomohol otvoriť pamätník židovských obetov druhej svetovej vojny. A samozrejme v Bratislave som sa zúčastnil v rôznych ceremoniách. Oni majú tam aj pamätník obetov prvej svetovej vojny, aj druhej svetovej vojny. Ale toto mesto je veľmi speciálne, je prekrásne tu. Môžete vidieť hory a lesa tu, tak je veľmi spokojné mesto. Tak som veľmi vďačný, že
mesto zahovuje ten pamätník. Tak malo by to byť tradíciou vlastne v každom meste, každého národa by malo byť tradíciou si uctievať týchto vojnových veteránov, ktorí padli vlastne v akejkoľvek vojne a som veľmi rád, že ten 11. november si takýmto spôsobom pripomíname a špeciálne tu pri pamätníku amerických pilotov. Evidujeme v našom meste ešte nejakého žijúceho vojnového veterána? Reálne žijúceho vojnového veterána už vlastne neevidujeme, ale snažíme sa ich pripomínať takýmito udalosťami aj výstavami, ktoré vlastne organizujeme, ktorá teraz je vlastne pripravená, aby si tí ľudia, mladšia generácia vlastne pripomenula nielen hrôzy druhej svetovej vojny, ale každej vojny, ktorá bola, v ktorej padli mnohí vojaci alebo civilisti.